jej manžel je mamičkin miláčik. Pozrieme sa, ako môj zlatý chlapček vyrástol. Požehlila si mi košele. Á, samozrejme, že áno. A keď ju chcú opustiť? Centrála firmy je v New Yorku, preto sa tam v lete presťahujeme. Z milujúcej svokry sa stane ukrutná beštia. Slovenská premiéra thrilleru. Chcela si ma bodnúť nožom. Ona chcela bodnúť mňa, chcela ma zavraždiť. Beštiálna svokra. V sobotu o 20:30 na Doma a už teraz na Vojo.